Ahojte, vítam vás pri svojom novom videu, v ktorom vám prezradím tipy, ako zadarmo cestovať. Ešte si musím niečo vygoogliť, ale dúfam, že tento červený rúž mi neskončí na zuboch. Ja mám to šťastie, že veľa cestujem a všetky svoje fotky uverejňujem na svojich sociálnych sieťach, ako napríklad na Instagrame, blogu, Day by Me stránke a taktiež aj na svojej facebookovej stránke Nikki Now. Určite si moje fotky choďte pozrieť, možno sa inšpirujete a možno mi sami poradíte, kde by som aj ja mala ísť. Teraz, keď pracujem, tak si už za všetky svoje cesty platím, avšak keď som bola študentkou, tak som za veľa svojich ciest vôbec neplatila. Ako je to možné, tak to vám prezradím teraz. Vďaka týmto tipom, ktoré vám prezradím, som navštívila mnohé krajiny Európy, ako napríklad Anglicko, Francúzsko, Nemecko a niektoré okolité štáty Slovenska, ako napríklad Maďarsko, Českú republiku a Rakúsko. A taktiež som vďaka tomu navštívila aj Rumunsko. Človek, keď cestuje, tak bohužiaľ musí zaplatiť veľké peniaze za samotnú dopravu a taktiež aj ubytovanie. Čo sa týka dopravy, tak zadarmo môžete cestovať stopovaním. Ja som o stopovaní počula veľa a verím, že taktiež aj vy. Avšak od malička mi bolo od dospelých nejak vykreslované, že stopovanie je veľmi zlé, je to nebezpečné, nikdy by sme sa na to nemali podujať, pretože hlavne ako ženy by to mohlo dopadnúť katastrofálne. Pri slovičku stopovanie sa určite každému vybaví človek stojaci na kraji cesty a držiaci veľký nápis s konečným cieľom, ako napríklad Praha, Londýn alebo Paríž a s vystrčeným prstom hore. Ja si pamätám, že raz sme s bratom šli z Liptovského Mikuláša do Liptovského Jana, čo je vlastne dedina vzdialená od Mikuláša nejakých 15 minút autom a s bratom sme nechceli platiť lístky za autobus, prepáč mami, tak mi povedal, že mi ukáže, ako sa stopuje. Ako sme šli stopovať, pre mňa to bolo prvýkrát, tak mi normálne ukazoval, že musíš vystrčiť palec hore, ale ja som bola celkom vystresovaná, tak som toho proste držala, ako keby som bola nejak postihnutá, tak sa na mne smial a vraví mi: Nikola, jedno pravidlo si zapamätaj, nikdy nestopuj policajtov. A ja na to hovorím, že jasné, že chápem to, co sa určite nestane. O 5 minút na to šla kolóna aut a prvé 3 autá boli proste nejaké Škodovky, lebo to bolo pre nejakými 15 alebo 10 rokmi. A prvé 3 autá boli Škodovky a ja som za tie 3 autá už nevidela, tak som vystrčila veľmi statočne prst hore a stopovala som ľudí a na to 4. auto za tými 3 autami boli policajti, tak už som videla, ako mi brat proste začal nadávať, začal po mne zjapať, aby som hneď prestala. A nič sa nestalo, ani nezastavili, ani nič nezatrúbili, nič, ale viem, že môj brat bol proste na mňa dosť nahnevaný, takže určite si zapamätajte pravidlo, že policajtov sa nestopuje. V dnešnej dobe je všetko uľahčené tým, že existuje internet a výnimkou nie je ani stopovanie. Na internete sa nachádzajú viaceré stránky komunít, ľudí, ktorí stopujú a taktiež ľudí, ktorí sú ochotní týchto ľudí zviesť. Takýmito stránkami sú napríklad hitchwiki.org alebo trustroutes.org a na týchto stránkach sa môžete zaregistrovať zadarmo a môžete si potom nájsť, odkiaľ ľudia chodia alebo kade chodia a ak by ste chceli sa niekde zviesť, tak sa môžete zadarmo zviesť. Určite by som vám poradila, že ak vám pri stopovanie niekto zastane a o tom človeku nemáte dobrý pocit, tak kľudne môžete povedať, že vlastne odvoz nepotrebujete, že ste to rozmysleli a radšej dôverujte svojmu pocitu, ako keby, že sa potom neskôr malo niečo stať. Lebo samozrejme stopovanie je niečo, čo je zadarmo, avšak samozrejme sú tam aj nejaké stránky, ktoré túto aktivitu robia celkom nebezpečnou. Ďalšou vecou, ktorá je pri cestovaní veľmi nákladná, je ubytovanie. Pri cestovaní taktiež ubytovanie si môžete zohnať zadarmo a to vďaka couchsurfingu. Pointa couchsurfingu je taká, že človek, ktorý nechce zaplatiť alebo nemá peniaze za ubytovanie, sa spojí s človekom, ktorý je ochotný mu poskytnúť nejaký nocľah zadarmo. Či už je to gauč, nafúkovačka alebo aj normálna posteľ. Títo ľudia sa spoja na webovej stránke couchsurfing.org a
Vymenia si správy a dohodnú sa na tom, že kedy a kde môže napríklad človek, ktorý hľadá ubytovanie, prísť a prespať toho dotyčného, ktorý súhlasil na to, že toho človeka vo svojom byte privíta. Ako som spomenula, táto webová stránka je úplne zadarmo a ľudia, ktorí sú ochotní iných ľudí privítať, si za ubytovanie nepýtajú nič. Celá pointa je založená na tom, že tí ľudia, ktorí privítajú iných ľudí vo svojom ubytovaní, dúfajú, že sa im to niekedy vráti a že keď niekedy zase v budúcnosti oni pôjdu niekde cestovať, tak niekto iný ich privítá vo svojom ubytovaní a nebudú musieť za to platiť. A samozrejme, že niekedy sa stáva, že ľudia potom navštívia človeka, ktorý u nich prespal a taktiež ten človek im to ubytovanie dá zadarmo. Samozrejme, ľudia vás môžu aj zamietnúť, preto je najdôležitejšie budovať si svoj profil a získať dobré referencie od iných ľudí. Referencie sa získavajú tak, že buď vám ich napíšu kamaráti, alebo potom, keď u niekoho stanete a ten človek bol s vami spokojný, alebo ste nespravili žiadne problémy, alebo ste práve že super easygoing človek, tak ten človek vám napíše pozitívnu referenciu a či budete mať viac pozitívnych referencií, tak samozrejme viacej ľudí bude ochotný vás ubytovať. Samozrejme na couchsurfing a aj stopovanie človek musí mať veľkú odvahu a možno aj celkom takú outgoing povahu. Ak toto nemáte alebo necítite, že by toto bolo niečo pre vás, tak nemusíte zúfať. Mojím tretím tipom, ktorý som ja osobne využila veľmi často, keď som bola študentkou a vďaka ktorému som naozaj veľmi veľa cestovala a zadarmo, alebo za menší poplatok, ako je dajme tomu 50 € alebo 30 € som bola na týždeň v Bruseli, na týždeň v Berlíne, na týždeň v Norimbergu a tak ďalej, je Erasmus+. Určite ste o Erasme počuli v spojení s vysokou školou alebo so stážami. Erasmus Plus je program Európskej únie, vďaka ktorému môžu ísť študenti študovať na zahraničné vysoké školy alebo môžu ísť stážovať počas vysokých škôl niekde do zahraničia. Avšak toto sú len dva aspekty veľkého programu, ktorý v sebe obsahuje o mnoho viac, ako si ľudia myslia. Erasmus Plus taktiež poskytuje ľuďom, ktorí majú od 13 do 30 rokov možnosť ísť dobrovoľničiť niekde v Európe a niekedy aj mimo Európy. A to cez tzv. EVS alebo Európsku dobrovoľnícku službu. Vďaka tomuto programu môže ísť človek dobrovoľničiť niekde do zahraničia od 1 mesiaca do 12 mesiacov. Počas tohto dobrovoľníčenia je človeku poskytované ubytovanie, strava a taktiež aj vreckové peniaze. Tieto možnosti dobrovoľníčiť sú mnohokrát poskytované mimovládnymi organizáciami alebo spoločnosťami, ktoré si môžete nájsť na internete. Ja som o tomto písala diplomovku, takže mám mobile napísané, že ktoré organizácie na Slovensku takéto možnosti poskytujú, avšak ak si vygooglite sami, tak môžete nájsť úplne odlišné spoločnosti alebo organizácie. Takéto možnosti poskytuje napríklad Mladé info Slovensko, Youth Empowerment in a European Society, Inex Slovakia, Quo Vadis, O.Z. ADEL, Association for Development, Education and Labor, alebo v.i.a.c. čo je Inštitút pre podporu a rozvoj mládeže. Avšak, ako som spomenula, na internete si môžete vyhľadať svoje vlastné organizácie alebo organizácie, ktoré pôsobia vo vašom meste. Dobrovoľničenie je však mnohokrát zabezpečované na dlhšie obdobie. Mojimi osobnými favoritami z programu Erasmus Plus boli mládežnícke výmeny. Mládežnícke výmeny sú založené na takej pointe, že mladí ľudia z viacerých európskych krajín sa niekde stretnú a na určitú tému diskutujú alebo sa vzdelávajú buď na týždeň alebo na 2. Ja som v tomto smere bola veľmi aktívna na vysokej škole a zúčastnila som sa viacerých mládežníckych výmien. Zaoberali sme sa viacerými témami, napríklad ako správne dokumentovať, ako napríklad zdieľať svoje príbehy alebo ako šíriť informácie o Európskej únie a tak ďalej. Ako aj pri Európskej dobrovoľníckej službe v programe Erasmus+, tak aj tu je cestovné ubytovanie a strava preplatené alebo sú zabezpečené. Avšak čo si ľudia môžu pýtať je taký
účastnícky poplatok, ktorý môže byť do nejakých 100 alebo 200 eur. Ja som, niekedy som platila, viem, že keď som ja ešte chodila pred takými 4 alebo 5 rokmi, tak som platila možno 30 eur za to, že som šla na týždeň niekde do Bruselu alebo na týždeň do Francúzska, čo je vôbec nič. Avšak ak sa zúčastníte už viacerých takýchto mládežníckych výmien, tak sa môžete stať aj tým lídrom a ak ste tým lídrom, tak už neplatíte vôbec žiadne účastnícke poplatky. Alebo prečo by ste nemohli začať dobrovoľničiť pre niektorú takúto organizáciu na Slovensku a keď už budete pre niekoho dobrovoľničiť, tak určite podľa mňa ako vďaku za to, že ste venovali im svoj čas, tak vás pošlu niekde na takúto výmenu zadarmo. Vďaka týmto výmenám navštívite mnoho miest zadarmo, spoznáte ľudí zo mnohých krajín a taktiež si aj zlepšíte svoju angličtinu, nakoľko sa tam hovorí po anglicky. Tak to by bolo odo mňa na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, určite mi dajte like. Do komentu napíšte, či ste tieto tipy vyskúšali a či fungovali. A ak ste vďaka iným tipom precestovali svet zadarmo vy, tak nám určite dajte vedieť. Za pozretie tohto videa vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa na budúce. Ahoj! There's a little bird tapping a speaker on the pane, trying to fly through the window, flapping its wings in vain. If only it knew